Keď Beáta vidí duchov... Kde ho vidíte? Stojí oproti mne. Chcú ju poslať do blázinca. Ja už mám toho dosť. Poďte sa liečiť, mami. Ale iba do chvíle... Dajte si. Kým na celú rodinu nezačne pôsobiť... Zázračná brinza. Braňo! Nemôžem zobrať ani tú fľašu? Môžeš to do mňa naliať. Braňo! Ahoj. Ja som sa strašne rád, že ťa vidím. Hrobári v sobotu o 22:10 na Jojke.